posieláci a vítajte u nového dielu. Teraz zase som sám, hrajem akoby Zirguša. Ako vidíte, mám tu na texture pack. Pozrite, nie je to pekné. Napíšte mi dole do komentáru, či si tento texture pack mám nechať, alebo mám ho zameniť. Lebo napríklad mne sa to fest páči. Mne to teraz laglo. Mne sa to fest v vode. Lebo pozrite, aká je úplne pekne prepracovaná. A prepáčte, ale sa mi teraz neviem kvôli čomu seká Minecraft. Pod vodou to vyzerá tak, jak normálne, ale nad vodou vidíte všetko, napríklad na klej si berem. Keby ste počuli zapnutý televízor, to nie je moja vina. Že my ho máme stále zapnutý, neviem kvôli čomu. Ja som v off-screenu, či jak sa to volá, veľa ťažil a teraz pozerajte, koľko mám diamantov. Pozrite, 48, to je dosť. Vlastne briky, takže napríklad pozrite, nie je to pekné, fest pekné. Tu mám dvoch golemov, jeden mi zomrel. Lebo my sme hrali s kamošom. On glupý, on si naspawnoval tu na golemov. Tu tiež nie sú fejkové diamanty, tu sú normálne, teraz čo uvidíte diamanty. Ale viete, kde boli? Ľudia sa mi stali dve také nepríjemné veci. Ja som tiež točil takýto na diel. A že my sme teraz tam hľadali diamanty. A ja glup tak debilný, kopem, kde sú diamanty? Tak som kopal a pritom boli tu, no tak to bolo znizornené, ako že tu sú diamanty.
Ja som bol vtedy asi slepý, či čo. Mne proste nešli nahrať na YouTube niektoré videá. Kebyže mi išli, tak už by si to mali dosť veľa. Ja by som aj teraz ukončil, lebo ja musím točiť také krátke proste. Lebo mne proste to nejde. Mám 15 minút, 15:28. Akože 15 minút a 28 sekúnd a mi dáva this video na 15 minút. Ale však to sú len sekundy. A vtedy ja som mal skoro 60 sekúnd a mi to išlo. A ako ste videli, ja už mám asi staje, keď ste... Hej, mám staje, ste asi videli. Už iba 12 mi treba diamantov, budem mať celý stack. Lebo 4 bude... Počkajte, ja si to teraz vypočítam. Hej, 12. Hej. Lebo 12 lebo v inventári môžeš mať iba 64 ako. To je celý stack. Pozrite, vidíte to, že... Ideme si zajazdiť na koňovi. Čakaj, ja mám tam sedlo, nie? Hej. Ako, mne sa tento texture pack veľmi páči. Sice to torčka grafika, to tej torčky je glúpa, ale pozrite, to je pekné. Aj slnko vidíte? Vidíte, to je to jediné, ale to teraz pekne vyzerá. Regina, nie? A tam je... Nie. Mne sa najviac páči táto grafika vody. A nie je to pekné? Dáme si tak, že každý deň musí mať aspoň 10 minút. Lebo také krátke diely nebudeme točiť. Ja som toho hnedého koňa. Nie, že sa mi páči, ale takého by mali už teraz. Naozaj? Aha. Naozaj. Tu je prvá voda, ako vidíme, a ja tu musím hlavne spadnúť. Idem zaparkovať koňa, zarabím 5. Dáme spatočku. Okay. Tak. No nejde sa do spatočka, alebo dá? Tak. Som nerozbil auto. No, jak pekne, no na pána. Čakaj, ešte ríde, ja si zoberiem to sedlo. Že mi ho koň nezobere. Si dávam teraz väčší pozor, lebo raz mi tak koň jeden utiekol.
Pozrite, to presne nechce ísť von. Jemu sa o mne páči. Tak, ja by som to už ukončil, ja si zoberiem potom toho koňa. Takže ja si potom toho koňa zoberiem a tak, takže čaute a majte sa super.